Ahoj, ja som Roman Mocnár, toto je Stano Dudaš a sme z maličkého indie štúdia Nanopike, ktorý sídli tu v Košiciach a robíme na 2D retro pixelartovej top-down strieľačke, ktorá sa volá Galaxy Highways. Sme v týme dvaja. Ja sa starám hlavne o programovanie, o game design, takisto o marketing, takisto robím hudbu, keďže som aj hudobník trochu, takže venujem sa aj tomuto a sound designu. Ja sa volám Stano a na Galaxy Highways pracujem na v podstate celej vizuálnej stránke. V podstate všetok pixel art, všetky animácie, vizuálne efekty. Starám sa o promo art a v podstate aj web design a všetko v podstate, čo môžete na hre vidieť. Ako sme sa dostali k hernému vývoju? U mňa to bola konkrétne taká tá cesta ešte v podstate od tej základnej školy, kedy som prvýkrát nejak pričuchol k programovaniu, kde som zdedil ZX Spectrum ešte po mojom strýkovi vlastne a tam som prvýkrát pričuchol k programovaniu, k Basicu a tak. Zároveň aj na škole sme mali nejaké tie programovacie kurzy a tak ďalej, že už tam som si začal kresliť do štvorčekového zošitu nejaké všelijaké domčeky a tak ďalej a snažil som sa robiť nejaké prvé hry. No a potom už počas strednej školy som začal aj v QBasicu robiť, ktorý bol pod DOSom, dodávaný spoločne teda s DOSom a tam som skúšal robiť také svoje prvé programy. No potom na tej vysokej škole, v podstate na Technickej univerzite už som sa dostal k lepším veciam, takže tam v rámci počítačovej grafiky som robil nejaké prvé hry. A nejak postupne potom ma to stále viac a viac bavilo, no napriek tomu nejak po škole som skončil nie v hernom vývoji, ale v klasickom softverovom vývoji, kde som sa venoval vývoju bankových aplikácií hlavne pre zahraničnú firmu. No a tak nejak som sa venoval dlhé roky jednak tomu a jednak hudbe, kde som pôsobil aj v nejakých kapelách a tak ďalej. A až potom neskôr po niekoľkých rokoch v tom softverovom vývoji, počas ktorých som stále aj robil nejaké prototypy hier a tak, ale žiadna z nich nevyšla, som si povedal, že sa teda chcem vrátiť k tomu hernému vývoju, že to bolo niečo, čo ma vždy fascinovalo a čo som chcel robiť. A tak som si povedal, že teda spravím vlastnú hru, no a to bol vlastne ten Galaxy Highways, na ktorom som začal robiť najprv sám, keďže jednak som nepoznal ľudí, ktorí by robili v hernom priemysle tým, že som nemal ten herný background. A tak som začal na tom sám s tým, že povedal som si, že teda spravím pixelartovú grafiku, keďže pixelart mi prišiel ako jediný možný art, ktorý by som sa možno že vedel naučiť robiť ako programátor. Takže tak vznikla tá idea, že Galaxy Highways bude pixelartová hra. No a po prvom roku teda, keď som začal robiť Galaxy Highways a skúšal som sa učiť robiť art a všetky tie veci dookola, tak som mal hotový nejaký prototyp, ktorý som ukázal následne Stanovi, ktorý takýmto spôsobom sa ku mne pridal, jemu sa to zapáčilo. No a ďalej už vlastne môže povedať on, že akým spôsobom vlastne tá grafická časť napríklad pokračovala. Jasné. Ja tiež začnem tým nejakým backgroundom, že v podstate ja som sa tiež venoval umeniu už od malička. V podstate aj môj otec, aj detko boli maliari a otec sa tomu tiež stále venuje v rámci voľného času. A ja som tiež v mladosti skúšal všetko možné. Ja som aj kreslil, aj na plátna som maľoval, aj na steny dosť dlhú dobu. Potom som aj robil nejaké dizajny tetovaní. A v podstate potom to nejak utichlo počas nejakej strednej vysokej školy. A nejaký čas som žil na Malte, tam som sa naspäť vrátil k tomu umeniu. A v podstate tam som začal robiť aj 3D grafiku, aj 2D grafiku. A v tom čase, keď som sa vracal na Slovensko, sme sa stretli na tom jednom obede. Tam mi Roman ukázal tie svoje veci, mne sa to páčilo. Urobil som zo pár nejakých asetov a už to nejak odvtedy išlo. Už sme v podstate začali spolupracovať. Spravili sme si tú Trello boardu,
a v podstate odtedy fungujeme. Hej, takže... to bolo vlastne aj dobré, že práve my sme sa stretli v rovnakej firme softverovej. No. A teda ten background toho softverového vývoja nám dosť pomohol práve v tom, že my sme už poznali tie procesy toho vývoja softveru a myslím si, že toto nám vo veľkom pomohlo jednak pri manažovaní toho nášho projektu, myslím Galaxy Highways, pretože sme k tomu pristupovali takým, povedal by som, organizovaným spôsobom, že mali sme ten Trello board, mali sme všetky tasky, snažili sme sa v tom udržať nejaký... procesy. Presne tak. A takisto, keďže ty máš vlastne, alebo Stano má teda QA background, čo môžeš vlastne áno, tiež rozvinúť. Áno, tak... samozrejme. Okrem toho artu ešte samozrejme, že podielam sa na tom testingu tej hry, že v podstate dodržiavame ten proces. Roman niečo nakodí, ja mu to otestujem a v podstate aj keď stále robíme nejaký release, tak ja som zodpovedný za ten sign-off a v podstate dám ten posledný check, že tá verzia môže ísť vonku. Takže v podstate tak máme tie pozície rozdelené. Tým, že na tom v podstate robíme len dvaja, tak každý sedí na 10 stoličkách, plus minus. No. No, tak. To je možno taká, by som povedal, že výhoda a nevýhoda na jednej strane. Máme ten softverový background, to znamená, že nemali sme toľko skúseností s vývojom hier a teda sme začali ako keby na zelenej lúke, len z tej pasie robiť niečo, čo nás baví, ale samozrejme to znamenalo to, že sme sa museli veľa naučiť a museli sme si prejsť dosť, by som povedal, dlhým procesom, kým sme sa naučili aspoň ako tak robiť naozaj ten game design, aj kompletne vlastne, aj ten art samozrejme, aj všetko ostatné. Ale, čiže to bola tá nevýhoda, zároveň ale je tam tá výhoda toho softverového backgroundu, že sme k tomu pristúpili organizovanie, že sme vedeli, že musíme mať nejaký proces. Pomohlo nám to takisto dosiahnuť aj určité deadliny alebo stanoviť si deadliny a dodať veci v určitých časoch aspoň. Takže je to taký balanc, hej, že aj výhody z toho plynu, aj nevýhody. Ale koniec koncov sme radi, že postupne teda Galaxy Highway sa dostáva do tej releaseovej fázy, čiže aktuálne chceme vo veľmi blízkej dobe announcenúť release date pre Galaxy Highways, ktorý plánujeme dať o niekoľko mesiacov. Takže už sa celkom tešíme vlastne na to, že konečne teda Galaxy Highways bude už prístupná hráčom a že bude konečne vonku a myslím si, že nás to zase posunie niekam ďalej. Je to singleplayerová strieľačka s príbehom, ktorá má taký retro vibe, to znamená, máme tam narratív, máme tam jednoduchý príbeh, máme tam rôzne zbrane, máme tam rôzne lodičky, ktoré si hráč môže navoliť a každá tá lodička má svoje nejaké štatistiky a trošku iný gameplay. Zároveň máme aj takú veľmi zaujímavú mechaniku nepriateľského obranného systému, ktorý vlastne detekuje hráča a posiela na neho stále silnejšie vlny nepriateľov. S tým, že hráč vie využívať tieto vlny nepriateľov na doplnenie si života a takisto ho istým spôsobom urgujú k tomu, aby dokončil ten level čím skôr všetky tie misie. Máme aj špeciálne battleshipové levely, čiže hráč si postupne buduje svoju základňu akoby tým, že získava rôzne upgrady a plní rôzne špeciálne alebo nejaké optional misie a keď získa príslušné upgrady, tak si odomkne špeciálnu veľkú battleship, s ktorou vie hrať potom špeciálne levely. Čo je pre nás podstatné, si myslím, je to, že sme sa naučili jednak robiť ten herný vývoj, myslím si, a ten ďalší projekt už určite budeme k tomu pristupovať trošku ináč, aj na základe tých vedomostí a skúseností, ktoré sme získali, že skôr chceme robiť lepší research možno ako pri Galaxy Highways, pretože pri Galaxy Highways sme, dá sa povedať, žiaden nerobili, ale skôr sme išli po tej pasi, že čo by sme chceli spraviť. Čiže teraz tie skúsenosti, ktoré sme získali, sú pre nás veľmi dôležité. To si uvedomujeme plne a to je
povedal by som, pre nás momentálne asi tá jedna z tých najväčších hodnot. A ďalšia dosť dôležitá vec je tá, že tí ľudia, ktorých sme vlastne stretli na tej ceste, tá komunita indie vývojárov na Slovensku je, myslím si, že úplne perfektná. Tých ľudí nie je tak veľa, aby ich človek nedokázal spoznať, jednak keď chodí na rôzne konferencie a tak ďalej, však preto sme aj tu, ale či už aj v Čechách, samozrejme iné konferencie. Takže tá komunita je perfektná, dokážeme si jednak sa podržať na jednej strane, samozrejme aj pomôcť si dosť tým, že si zdieľame rôzne dáta, či už marketingové, alebo hociaké iné, čo funguje, čo nefunguje, prípadne informácie o festivaloch a tak ďalej. Čiže čo chcem tým povedať je, že pre nás je veľmi dôležité pri tom práve aj to, že akých ľudí sme spoznali, akých ľudí sme na tej ceste stretli, pretože títo ľudia nám dokážu určite aj v budúcnosti nejakým spôsobom pomôcť, posunúť nás ďalej. A to je super, lebo za mňa osobne, však určite aj u teba stanuje, že už na tých konferenciách sa stretávame relatívne veľká partia, či už slovenských, alebo aj českých vývojárov a čím ďalej, tým viac sa poznáme a to je ďalšia obrovská hodnota, ktorú ja vidím za tým herným vývojom, ktorá nám môže pomôcť a nie len nám, ale ktorá môže pomôcť celkovo indie vývoju na Slovensku. Strašne veľa sme sa naučili. Ja to tak zvyknem hovoriť teraz, že to Galaxy Highways je pre nás takou vysokou školou herného vývoja vlastne. A teraz už len treba odpromovať a dať to celé von. Čo je veľmi dôležité na tých konferenciách, tie feedbacky, ktoré dostávame. Áno. Toto je obrovské plus. V podstate na každej konferencii prídu ľudia, vyskúšajú si hru, stále vidia niečo, čo my už nevidíme, lebo my už na to pozeráme pár rokov a už v podstate už hráme to z pamäti viac menej niekedy. Ale vždycky sa niekto nájde, kto nám povie niečo nové, hej, aj dnes. Už to nie sú akože nejaké rapidné zmeny, ktoré treba robiť, ale sú to drobnosti, ale aj tie nám stále pomáhajú. A v podstate na týchto feedbackoch sme sa aj učili. Stále akože aj ja, aj Roman, v podstate z tých konferencií sme pozbierali nejaké feedbacky, nejaké odozvy a tie sme vyhodnotili, implementovali, aj čo sa týkalo napríklad artu. Poviem napríklad explózie. Začínali sme s nejakými úplne maličkými explóziami, dostali sme feedback, že to musí byť viac juicy, nejaké šťavnatejšie, tak sme tie explózie tunili a už teraz sú v nejakom lepšom štádiu, by som povedal, že stále to nie je finál, ale už sa to k tomu približuje. Čiže v podstate z tých konferencií tie feedbacky nám pomohli sa posunúť vyššie, aj na tej grafickej úrovni, aj na tej game developerskej. A nie len by som povedal, čo sa týka explózie, ale v rámci všetkého. Aj už ako riešime samotné cutscény, ako komiks vyzerá, aj grafika. Aj to by som povedal napríklad tú paletu farieb, ktorú sme mali. A v podstate stále ju dodržiavame. Máme nejakých 68 farieb, ktoré máme v hre, ale s tým, že chceme to robiť tak, aby to bolo aj vizuálne príťažlivé, aby to nebolo len také akože retro štýl, ale ten taký moderný retro štýl. Tým pádom tam trošku prispôsobujeme v niektorých aspektoch tie farby. Pridávame tam ten bloom, aby to proste bolo šťavnatejšie, aby to lepšie vyzeralo. A celkovo to potom aj pôsobí lepšie, celá hra. Že za tie 3 roky alebo 3,5 roka sa to myslím, že posunulo o hodný kus dopredu. No. Už je to skoro vo finálnej podobe, by som povedal. Tam bolo dôležité, to je možno zaujímavé ešte povedať, že práve na začiatku, keď ja som začal robiť ten pixel art ešte sám pre Galaxy Highways, tak ja som si uvedomil jednu vec vtedy, že je dobré použiť nejakú existujúcu farebnú paletu farieb, lebo ja ako človek, ktorý som nemal s artom skúsenosti, som vedel, že bude ťažké pre mňa zvoliť správne farby, aby to všetko nejakým spôsobom hralo dohromady. Tak ja som vtedy použil už existujúcu akoby paletu farieb, obmedzenú na 64 farieb. A vlastne práve to, že tú paletu dodnes používame, tú obmedzenú, pridali sme k nej asi 4 farby navyše, ale vlastne dodnes túto obmedzenú paletu farieb používame, to podľa mňa dalo tú vizuálnu identitu vlastne Galaxy Highways. Hej, že
To je možno taká zaujímavá, že ono to vzniklo nie cieľene, že by sme si povedali, že toto bude nejaký vizuálne smerovanie našej hry a že by sme nad tým nejako extra elaborovali, ale skrátka to vzniklo tak nejak úplne prirodzene tým, že som si uvedomoval, že nebudem schopný ja ako neartista dať dohromady nejaký nejakú grafiku tak, aby to spolu pekne hralo. Čiže preto som zvolil tú obmedzenú paletu farieb a vlastne to ostalo. Tým vlastne aj tá hra vyzerá retro, že je to obmedzená paleta. No, takže to... Z toho, čo sme sa naučili, mne tak najviac asi rezonuje to, že keď sa zamýšľam nad tým, čo by som urobil ináč, tak častočne som to spomenul, že určite ten research je dôležitý. Určite v dnešnej dobe, kedy vychádza obrovské množstvo hier, niekoľko tisíc ročne, aj myslím, že to posledné číslo, ktoré si pamätám, bolo cez 12 tisíc, teraz je to už možno aj viac, tak ten research je strašne dôležitý. Zistiť si naozaj, že akú hru idem robiť, urobiť si aspoň ten minimálny research a vedieť, že akú hru robím pre akú cieľovú skupinu, a aké mechaniky, aké sú podobné hry, ktoré sú teda podobné tej mojej, ktorú chcem spraviť a vedieť teda, do čoho idem. A zvoliť si určite žáner, ktorý má, samozrejme, pokiaľ teda chcem, aby tá hra bola samozrejme nejakým spôsobom úspešná, aspoň do určitej miery, tak zvoliť si aj žáner, ktorý má ten potenciál, povedzme, na trhu, ale ktorý zároveň zvládnem technicky spraviť, lebo keď človek začína, tak nemá tie skúsenosti, čiže je potrebné určite zvoliť si čo najjednoduchšiu hru ako prvú, ak človek nemá predošlé skúsenosti. Naozaj čo najjednoduchšiu hru, snažiť sa to čím skôr dokončiť, vydať, aby si človek prešiel celým tým procesom od začiatku do konca, lebo aj úplne jednoduchá hra vie zabrať hrozne veľa času. A ono sa to môže zdať na začiatku, že to je spraviteľné veľmi rýchlo, ale ten čas je neúprostný, letí strašne rýchlo a tej práce na tej indie hre je strašne veľa. My sme to robili všetko vlastne popri inej práci, popri rodinách, deťoch a tak ďalej, čiže dá sa povedať, že vo voľnom čase, lenže to vždycky sa tak smejeme, že voľnom čase, že akom voľnom čase, lebo však vlastne voľný čas vlastne neexistuje. No. Takže toto je dosť dôležité z môjho pohľadu, čo som sa naučil, že popri inej práci a rodine tam nie je iná šanca, len akoby mať tú disciplínu, motiváciu a dobrý time management a vedieť aj akoby robiť tie kompromisy. A treba byť realista. To znamená, že nezačnem robiť hru, ktorá vyzerá ako AAA hra a v podstate si to vyžaduje už samotná grafika strašne veľa. Čiže fakt, 2D-čková hra je super na začiatok. A dá sa aj 3D-čková, ale musí to byť niečo úplne, úplne jednoduché, lebo pri každej záležitosti môže vyskočiť 10 ďalších problémov a aj my sme si to vyskúšali. Treba začať niekde úplne, úplne s niečím jednoduchým. Nejaký nápad, jednoduchú grafiku, jednoduchý zvuk a prejsť tým procesom, ako hovoril Roman, vydať to a potom na tej hre sa naučiť a vydať ďalšiu, ktorá bude o 3 stupienky zložitejšia. Čiže tak. My to vyvíjame relatívne dlho, lebo začali sme vlastne v 2019, čiže už sú to 4 roky. A trvá to aj preto, že tým, že sme nemali predošlé skúsenosti, tak jednoducho my sme niektoré veci už mali dávno síce zimplementované, ale museli sme ich reimplementovať, lebo po 2 rokoch, keď sme sa pozreli na tú hru, na ten gameplay, tak už tie skúsenosti, ktoré sme na tej ceste nabrali, Tak už nám hovorili, že fúha, tak už tieto veci, ktoré sme robili pred 2 rokmi, už nie sú relevantné, potrebujeme to komplet prerobiť, lebo to nie je dobré. Hej. A to sa týkalo či už grafiky samozrejme, lebo aj tam... Tam sme robili zo pár iterácií. Ale aj samozrejme toho programovania, aj toho gameplayu, že postupne ako sme sa učili robiť aj ten game design, tak sme zisťovali, že OK, tak potrebujeme zmeniť povedzme celkový ten feeling, aký je z hry, prehnať povedzme viacej tie explózie, povedzme tá dynamika toho gameplayu. Hej, že máme space shooter a teraz tá lodička strieľala, hráčská lodička strieľala projektily, ale
taká závažná vec, ako je povedzme rýchlosť toho projektilu, určuje naozaj celú tú dynamiku povedzme tej hry. A tým, že my sme mali tie projektily hráčske relatívne pomalé, tak celkovo ten feeling vlastne z toho bol taký pomalý. Tá hra akoby nemala dynamiku a stačilo, že sme zmenili v podstate rýchlosť tých hráčskych projektilov, minimálne dvojnásobne to bolo, alebo tak nejak, a zrazu to nebolo, že hráč strieľa, že čung, čung, hej, ale zrazu to bolo bum, bum, bum a tá dynamika tam proste narastla. Čiže, a to sú také veci, ktoré sú asi, možno sa hovorí po anglicky, že obvious pre game designerov, ktorí akože robia s hrami a ktorí vedia, alebo majú s tým skúsenosti, ale pre nás sme si týmto museli akoby prejsť ako začiatočníci a aj takýmito napríklad menšími zmenami sme neskôr pochopili, že vlastne ako sa dá povedzme celá tá dynamika zvýšiť, a to bola jedna z vecí, ale povedzme potom tam boli ďalšie zaujímavé veci, kde to isté platilo pre nepriateľov, hej, že v začiatku sme, a to sú zase také veci, ktoré ja som si potom hovoril, že prečo sme to tak neurobili vlastne od začiatku, lebo však to dáva logiku, ale človek si to možno neuvedomí. A to je to, že napríklad tí nepriatelia na začiatku, povedzme v tej prvej nejakej iterácii našej hry boli takí, že mali sme ich menej, ale mali viac HP. A to zase ovplyvňovalo tú dynamiku tej hry, kde tým pádom hráč dlhšie strieľal do jedného nepriateľa, kým ho zničil, a mal na zničenie menej nepriateľov. Čiže ako náhle sme zväčšili počet nepriateľov, povedzme dvojnásobne, ale znížili sme im životy a HPčka, tak tá hra dostala úplne inú dynamiku a zrazu aj zmenou tej streľby hráčskej, zmenou vlastne tohto, sa celá dynamika tej hry zdvihla a zlepšila. Hej. Čiže ten satisfaction je oveľa väčší ako bol predtým. To je aj ten proces toho učenia sa aj game designu, ale takisto samozrejme ďalších vecí. Čiže toto by som povedal, že takéto veci spôsobili práve aj to predĺženie toho vývoja. Pretože niektoré veci sme takýmto spôsobom postupne sa snažili do hry zaviesť a kým sme to potom upravili samozrejme v tej hre, tak to trvalo nejaký čas. A ešte by som dodal, že tiež veľmi dôležitá vec, čo sme sa naučili, je, že naučiť sa, že kedy prestať. Lebo kebyže robíme a implementujeme všetko, čo by sme chceli, tak tú hru robíme v podstate do smrti. Lebo stále by sa našlo niečo, čo sa dá vylepšiť, pridať a tak ďalej. Čiže v podstate aj my sme si v podstate stanovili nejaký plán, čo tam všetko chceme mať. A už v podstate dačo tam doplňame, vyhadzujeme, ale už tak, aby sme to v podstate niekedy aj ukončili. Preto v podstate teraz už len tá finálna fáza a už by to malo ísť všetko vonku. A hlavne dôležité je, aby sme s tým my dvaja boli spokojní, tak ako sme spomínali. A aby aj ľudia s tým boli spokojní. Čiže už to je, si myslím, že na veľmi dobrej ceste. Čo sa týka príbehu, tak my sme sa snažili to spraviť tak, aby tam ten príbeh bol, aj keď samozrejme ide o strieľačku, čiže tam väčšina hráčov chce hlavne strieľať a chce čo najmenej, povedzme, čítať a tak ďalej. Ale my sme nechceli spraviť iba čisto naozaj, že strieľačku a aby tam nebol žiaden príbeh, tak sme zvolili taký možno kompromis, že aby tam ten príbeh bol, sú tam aj tie texty, ale v podstate sú nepovinné. To znamená, že hráč si to môže a nemusí čítať, čiže kto má záujem, tak to tam je, a kto nemá záujem, tak to vie buď preskočiť, alebo nemusí to čítať. Ten príbeh je tým pádom taký jednoduchý a povedal by som, akože má tam nejaké zvraty a takéto záležitosti klasicky, ale je to, ten setting je taký, že tak ako expandovala ľudská civilizácia vo vesmíre, hej, klasika, začali ťažiť nejaké minerály a tak ďalej na asteroidoch a ľudstvo objavilo tie, ako my to nazývame, jumpgatey, teda stargatey, dá sa povedať, aby mohli cestovať po galaxii, a takým spôsobom na seba upozornili a do toho prichádzajú aliens. A teda tým sa podarí nakoniec po nejakom boji zničiť našu planetu, ľudstvo sa skrýva, teda utečú nejaké pozostatky ľudstva na okraj galaxie, tam sa skrývajú, spravia v podstate novú kolóniu a z tejto kolónie vyrážajú na rôzne sabotážne misie, ktoré majú zabrániť objaveniu kolónie. Čiže to je taký
tej novej kolónie. Čiže to je taký setting. A vlastne ten celý príbeh sa potom nesie týmto spôsobom. Máme tam niekoľko charakterov. Je tam Jack, za ktorého hrá práve hráč. A ten spolupracuje hlavne so Cindy, ktorá je jeho spoločnička na tých misiách, ktorá mu pomáha plniť rôzne ťažké misie, ale nie len Cindy, ale celá nejaká partia aj ďalších ľudí. Je tam kapitán Grey Fox, ktorý je veliteľ tej kolónie. Čiže máme niekoľko charakterov a ten príbeh vlastne celý čas smeruje k tomu, aby sú tam rôzne nebezpečenstva pre tú kolóniu a títo ľudia sa snažia zabrániť zániku ľudstva a zániku tej kolónie. Čiže jednoduchý príbeh. No a ten príbeh vlastne prezentujeme celkom, by som povedal, že zaujímavým spôsobom, čo môže povedať vlastne Stano. Príbeh prezentujeme formou cutscene a v rámci cutscene využívame nie pixel art, ale je to štandardnou ilustráciou. Kamera ide obrázok po obrázku, kde prebieha animácia, vyrozpráva sa ten príbeh, respektíve je tam rozpráv, ktorý rozpráva k tomu nejaký komentár. Po konci každej kapitoly je nejaký komiks a na začiatku máme nejaký prolog. S tým, že plánujeme potom ešte možno dorábať nejaké ďalšie. A v rámci komiksu by som povedal tiež, že dodržiavame tú farebnú paletu, ktorú máme aj v hre. Čiže je tam stále tých 68 farieb, plus sem tam nejaké výnimky. A aby to sedelo s celkovým štýlom, ktorý máme aj v hre. A popri tom, ako máme aj tie cutscény, tak máme aj nejaké transmisie. To znamená, to už ako kolega spomínal, tak tie nepovinné dialogové okná, ktoré vyskakujú počas hry, počas ktorých sa tiež vysvetľuje a rozpráva ten príbeh. Čiže ten príbeh je tiež taký hnací motor, aby ťahal toho hráča, aby chcel objavovať viacej z našej hry. V rámci toho, ako budeme vydávať hru, tak ľudia si budú môcť kúpiť nejakú základnú edíciu, kde budú mať hru, ale budú si môcť aj dokúpiť samotný artbook alebo aj soundtrack. V rámci artbooku uvidíte nejaký prehľad toho artu, umenia, ktoré máme v hre. Plus tam uvidíte aj kopec konceptov, ktoré v rámci bežnej hry neuvidíte. A bude tam aj kopec asetov, ktoré tiež nie sú použité v hre, ale pripravili sme si ich. A tiež tam bude aj ten samotný komiks, ktorý som spomínal, ktorý sa dá. Potom si to viete pekne vytlačiť a bude to v rámci v forme PDF-ka. Čiže dá sa to vytlačiť a môžete si to pozerať alebo urobiť si z toho tiež nejakú knižku. A bude tam aj soundtrack, kolega robí soundtrack. Čiže taký retro, hardrockový soundtrack. No, to je, keďže som už aj spomínal, že ja sa venujem aj hudbe a dosť dlhé roky som sa venoval aj hudbe, tak som si povedal, že teda budem robiť aj soundtrack do Galaxy Highways. Čo samozrejme, že zase je to, že v týchto indie tímoch človek musí robiť 10 vecí naraz, tak tiež akože je to dosť náročné robiť aj hudbu, aj game design, aj programovať, aj všetko. Ale napriek tomu, ja som si povedal, že aspoň do tejto hry ten soundtrack skúsim spraviť. A tu sme tiež zvolili, myslím si, že tak celkom taký zaujímavý approach, lebo ja keď som rozmýšľal, že aký soundtrack by sme mohli do Galaxy dať, tak som uvažoval presne tým spôsobom, že je to strieľačka, tak potrebujeme tam dať niečo tvrdé, nejaký hard rock, nejaké heavy gitary. Ale zároveň je to retro, tak čo tam dať, čo bude evokovať taký ten retro vibe nejaký. Som si povedal, že super by bolo, keby sme skombinovali nejaké heavy gitary so synťakmi z 90-tých rokov a tak. A vzniklo z toho celkom, myslím si, zaujímavý soundtrack. Čo sa veľmi teším je, že máme na to veľmi dobré ohlasy. Takže to ma tak dosť teší pri srdiečku, že napriek tomu, že je to dosť veľa práce vlastne okolo toho samozrejme a vedeli by sme si to povedzme dať spraviť niekomu inému, tak minimálne ma teší to práve, že na ten soundtrack sme zatiaľ mali naozaj veľmi dobré ohlasy a práve to spojenie tých elektrických gitár rockových a tých synťakov tam si myslím, že veľmi dobre zapracovalo. Takže z toho sa celkom tešíme. No. Ako celkovo ten vývoj hry nám trvá dosť dlho, ale počas tých 3-4 rokov to nás práve ženie dopredu, že stále dostávame tie pochvály, či sa týka soundtracku alebo akože artu, to neustále počúvame na tých konferenciách, sem tam aj nejaké nominácie, sme vyhrali nejaké ocenenia, dostali sme Fond podpory umenia.
tým sa to tiež, akože, aspoň predpokladám, že veľmi páčilo. Takže tieto veci nás strašne motivovali a posúvali dopredu. A aj sme, vďaka tomu sme aj vydržali to robiť tak dlho. Aj to dotiahneme do konca. Tu je zase, sa objavuje podstata tej indie community, že práve aj ten feedback, aj od tej indie community, od iných developerov, keď samozrejme jednak je konštruktívny, ale jednak je mnohokrát práve povzbudzujúci a motivujúci, že sa to ľuďom páči. A to samozrejme nielen hráčom, lebo však aj máme aj nejaký Discord a máme tam nejakú komunitu ľudí, ktorí nám hru testujú a sú naši fanúšici. Ale tá dobrá vec práve aj na tých konferenciách a na tých akciách a na tom, že človek spozná tých ľudí, je práve tá, že na tých konferenciách ten človek dostáva feedback naozaj nielen od hráčov, ale aj od iných indie developerov. A keď ten feedback je pozitívny, alebo keď príde aj tá nejaká odozva, napríklad vo forme nominácií, povedzme, kde sme práve aj od vás dostali tú nomináciu napríklad na art, tak to vie veľmi motivovať a veľmi posunúť človeka niekam vpred a udržať ho vlastne v tom, lebo ten indie dev je ťažký, hej, a človek má niekoľkokrát počas toho pocit, že by sa na to najradšej vykašľal, ale tieto veci dokážu človeka veľmi posunúť. Čiže mňa osobne veľmi teší napríklad naozaj aj ten soundtrack, aj všetky tie, povedzme, nominácie, či už na art a tak ďalej, lebo toto nás naozaj udržalo pri tom všetkom. Takže určite treba chodiť na konferencie, získavať feedback a učiť sa toho feedbacku. A pracovať tak na tom. A neprestať. A počúvať ostatných, že vlastne že človek nie je v tom, ako sa po anglicky hovorí, struggle sám. Áno, áno. Že sú aj iní, ktorí sa trápia. Všetci prežívajú a trpia rovnako. Presne tak. Lebo človek má niekedy pocit, že trpí iba sám. Ale ono to tak nie je. Tak. Takže asi tak.